dôležité je, že dostal som taký pokynček do ucha, že pod tabletom máš obálku, otvor ju a nahlas prečítaj. Ale že naozaj netuším a neviem ani, kto bude tajný host, neviem nič, ale... Ešte k tomu to aj zapečatili, že aby náhodou... Dokonca, že vraj to tak, že ani tajný host nevie, do akého programu ide. Dokonca taký tajný host. Dnes je tajný host taký tajný, že ani sám nevie, že je slávny. Pozor. Vyzerá to ako poďakovanie za dlhoročnú prácu. Milý Vlado, úvodom svojho listu ťa čo najsrdečnejšie. Drahý Vládko, indície a povolania si nedostal zámerne. Na prvé dve kolá si vymeníš miesto s Myškom. On bude moderovať a ty hádať. To je čo toto? Konečne! Konečne to získal! Bracho, máš to! Počúvaj, Mišo. Ale budeš aj spievať. Budeš aj spievať potom, dobre? Dámy a páni... Držíme ti palce teraz komu? Teplé miestečko opúšťa Vlado. Ja netuším. Aha, ja to mám obálku. Ja to mám obálku. Čo máš? Obálku tu mám. Ty dostaneš konečne ťahák, kto príde, no? Uvidíme. Veľmi sa to nerozťahuje. Ty, ale pekne, pekné to tu máš. Už tam, má tam aj darčeky? Dnes by si tu v podstate vôbec nemusel byť. Nie, ja na rozdiel od teba viem, kto príde. Vyzerá to tak, že na tom mieste sa dlho neudržíš. Malý pozdrav od moderátora. Nie, to nepí! Či máš to isté, čo my? Čistá, pramenitá vodka. Teraz chápem. Aj ty máš, no. Drahý Miško, v tejto obálke máš indície a povolania z našich prvých dvoch kôl, počas ktorých zastúpiš Vládka. Samozrejme aj s jeho honorárom. Vládko tvoj nedostane. Počúvaj. A máš naozaj tie zdrobneliny, alebo dramaturg sa snaží vyvolať falošný pocit, že sa máme radi? A komparzu radím, veľmi netlieskajte, Miško dostane aj váš honorár. Ďakujem. Dobre. Vláno, vítaj medzi nami. Ahojte, inak, ahoj. Čaute. Je tu celkom fajn. Čak. Ahoj. A pozri, ako dobre odtiaľ vyzeráš. Takto. Odkopi ten demižon trošku bokom. Už sa upokojte, pretože čakáme prvého hostia, ale ešte predtým, drahí priatelia, ako hovorí môj kolega, keď sa chcete prihlásiť do inkognita, na konci uvidíte bránu, cez ktorú môžete sa prihlásiť. Hláste sa vy, prihláste svojich blízkych, ďalekých, bohatých, chudobných, čiernych, bielých, zelených. Nám je to jedno. Hláste sa. A nezabúdajte, že pre vás tu bude servis. Tu dva gongy. Dva. Keby sme boli v starom Ríme, tak toto by neboli dva gongy, ale 5 gongov. Áno, ako keď hrajú schovávačku deti, nie? V starom Ríme. A v krčme sa takto objednáva 5 piv v starom Ríme, samozrejme. 5 piv. Dobre. Nechcel by si zavolať hostia už. Buď taký dobrý. On si to užíva, to nebol, v živote nezažil, tak pozri, čo robí. Rochní sa. Ja som si niekedy toto hovoril, že nechcem zavolať hostia. Čo iné som ti hovoril, zavolať hostia. Čo Veď ty áno, do mojich hostia? Že ja som sa v živote tam tak nerozťahoval ako ty. Kamaráde, si ty pozri nejakú reprízu, vieš, ak sa ty tu rozťahuješ. Pak. No jasné, to nehovorím o tvojich talk show ani. Jaj. Nechaj tak radšej, nepichaj ty do osieho hniezda. Nemám dnes dobrý deň. A ty nemá, evidente. Ty čo hondíš do nášho kamaráta? Hej, tak toto je. Hej.